V našej relácii sme už viackrát prezentovali udalosti zo stredného odborného učilišťa drevárskeho v Žarnovici alebo udalosti, ktorých sa študenti stredného odborného učilišťa drevárskeho zúčastnili. Do dnešného vysielania sme zaradili záznam z exkurzie z 10. marca 1997. Cieľom výpravy našich študentov bolo vtedy vodné dielo Gabčíkovo. Budovať sa začalo v roku 1977, pôvodne ako sústava vodných diel Gabčíkovo-Naďmároš podľa medzinárodnej zmluvy medzi Československom a Maďarskom. Keď Maďarsko v roku 1989 od zmluvy jednostranne odstúpilo, naše vodné dielo sa dokončilo v pozmenenej podobe. Do prevádzky bolo uvedené v roku 1992 a úplne dokončené bolo v roku 1996. Gabčíkovo-Naďmároš bolo budované z troch hlavných dôvodov. Išlo o posilnenie energetickej sebestačnosti, o ochranu pred pravidelnými záplavami a o zlepšenie plavebnej cesty po Dunaji. Namiesto stavieb na maďarskej strane bol Dunaj prehradený iba na slovenskom území. Bola vytvorená zdrž Hrušov, dlhá 16 km a široká 1 až 4 km. Okrem hate bola v Čunove vybudovaná aj elektráreň a areál vodných športov. Z Čunova sa Dunaj odkláňa prívodným kanálom dlhým 17 km do Gabčíkova. Stupeň Gabčíkovo tvoria dve plavebné komory a plne automatizovaná vodná elektráreň, ktorá produkuje desatinu elektriny spotrebovanej na Slovensku. Dve plavebné komory využíva ročne asi 19 000 plavidiel. Odpadový kanál odvádza vody do pôvodného koryta Dunaja a rovnako ako prívodný kanál prevádza časť povodňových prietokov. Maďarsko argumentovalo, že dielo výrazne poškodí životné prostredie, nič také sa však nepotvrdilo. Odstúpenie Maďarska od zmluvy bolo predmetom medzinárodného sporu medzi Slovenskom a Maďarskom. Medzinárodný súdny dvor v holandskom Hágu
v roku 1997 rozhodol, že zmluva z roku 1977 je stále platná a Maďarsko nebolo oprávnené práce zastaviť. Thank you.